Dobrý deň všetkým. Z môjho pohľadu minulý týždeň bol najdôležitejší spotrebiteľský summit, ktorý sa uskutočnil v piatok v Bratislave za účasti predsedov vlád Vyšehradskej štvorky a predstaviteľov Európskej komisie. Týkal sa témy dvojakej kvality výrobkov a hlavne potravín. A dvojaká kvalita potravín je niečo, čo hnevá veľa ľudí v našom regióne. A práve Slovensko prišlo s podnetom, aby sa táto otázka riešila na celoeurópskej úrovni. Je to téma, ktorej prikladá veľkú váhu aj Európska komisia a osobne sa v nej angažuje aj predseda Európskej komisie Jean-Claude Juncker. Vôbec nie je odôvodnené, aby na spoločnom európskom trhu boli výrobky rôznej kvality v rôznych krajinách, aj keď majú identické obaly a značky. Komisia prišla s viacerými návrhmi, ako túto otázku riešiť. Lepšie využívanie existujúcej legislatívy o nekalých obchodných praktikách, spoločná metodika na testovanie a tiež aj granty, aby krajiny mohli takéto testovanie urobiť. Ja verím, že spoločnými silami sa nám podarí túto neférovú praktiku z európskeho trhu odstrániť.